No, ahojte. Tak, moje meno je Ema Miklášová a dnes vám poviem trochu o mojej ceste k angažovaniu sa a k dobrovoľníctvu. A potom vám možno na konci prezradím nejaké tipy, ktoré som si teda pripravila na to, ako sa aj vy môžete angažovať. Takže môj príbeh začal v malej dedinke na Liptove, kde som vlastne bývala celý svoj život a vždy som chcela robiť niečo viac, ako sme robili v škole, ale nevedela som veľmi nájsť dobré príležitosti, keďže v tej dedinke ani v najbližšom meste toho veľa nebolo, alebo teda som o tom ešte nevedela. Takže taká prvá veľká akcia, ktorej som sa rozhodla zúčastniť, bol Leave Summer English Camp. Tam som vlastne išla, keď som mala 13. Bolo to prvé také moje niečo nezávislé a vlastne bola som 3 týždne preč od rodičov a rozprávala som iba po anglicky, takže to bola naozaj pre mňa výzva v takom mladom veku. Ale teda veľmi sa mi to zapáčilo a spoznal som tam naozaj super ľudí, ktorí boli veľmi aktívni v ich komunitách a vlastne potom som aj naďalej spolupracovala s Leafom aj prostredníctvom programu ako je Talent Guide, ktorý vlastne fungoval tak, že vám našli mentora, ktorý bol teda profesionál v nejakej oblasti, ktorá vás zaujímala, takže to mi veľmi pomohlo nájsť si takú svoju oblasť, taký svoj smer, nájsť si niečo, čo by ma bavilo a čo by ma naplňalo. A teda potom sa to už vlastne so mnou viezlo a teda ako som začala teda sa angažovať v týchto príležitostiach, tak sa to postupne nabaľovalo. Čiže napríklad som sa zúčastnila aj pre stredoškolu ako leadership program, kde sme mali veľa workshopov a rôznych stretnutí s profesionálmi, ale taktiež práce na projektoch a tak ďalej. Čiže to bolo tiež veľmi prínosné. A potom som vlastne sa viackrát zúčastnila aj letnej akadémie Discover, kde som vlastne mala možnosť spoznať aj ľudí, ktorí študovali v zahraničí, napríklad aj na univerzitách ako je Oxford, ako spomínala Paulinka. A teda tam som vlastne mala možnosť tak viac spoznať tie odbory, ktoré by som chcela študovať na vysokej, najmä teda psychológiu a sociológiu. A teda mala som možnosť naozaj mať kurzy s ľuďmi, ktorí to vyštudovali a dozvedieť sa o tom viac a zistiť, že čo teda ma naozaj baví, čo je super, keďže na strednej škole väčšinou taká príležitosť nebýva. A teda potom som teda presvedčila rodičov, aby som mohla v 15 rokoch sa presťahovať do Bratislavy, teda ísť na povinne internátnu medzinárodnú strednú školu Leaf Academy, čo bolo veľmi dobré rozhodnutie, keďže mi to poskytlo naozaj aktívnu komunitu, kde bolo vždy čo robiť, vždy sa dalo niekde dobrovoľničiť. Máme veľmi veľa krúžkov v rámci školy, veľmi veľa vecí organizujeme, či už na interaku alebo v škole, spolupracujeme s rôznymi organizáciami a máme vlastne aj taký osobitný predmet podnikavé líderstvo, v rámci ktorého som organizovala napríklad Startup Weekend Bratislava, čo bolo také moje prvé podujatie, ktoré som vlastne organizovala s dvomi spolužiačkami a bolo to pre 40 ľudí, bol to vlastne celý víkend brainstormovania a práce na startupoch a vlastne mali sme tam aj mentorov a poradcov a tak ďalej, takže to bola taká moja prvá väčšia skúsenosť s organizovaním eventov a veľa ma to naučilo, aj keď to teda ešte bolo na takej menšej škále, ale teda určite som sa tam naučila veľa o komunikácii s partnermi a o logistike, o zariadovaní priestorov a tak ďalej. Jednoducho veci, ktoré by som v tých 15 určite bez toho nemala ako vedieť. A teda všetky tieto aktivity ma tak nejak postupne doviedli k organizácii TEDxU v Bratislava, kde som vlastne bola viackrát ako účastník na ich podujatiach. Veľmi sa mi tam páčilo, páčil sa mi ten formát tých TEDx talkov, tí speakery, stánky a tak ďalej. Prišlo mi to veľmi prínosné. A teda aj som
tam začala dobrovoľničiť na pár eventoch a poznala som teda ľudí, ktorí boli v organizačnom týme. Takže keď som videla, že teda hľadajú nových ľudí, tak som sa prihlásila. Aj keď som teda ešte nikdy predtým nerobila na tak veľkom podujatí. Ale teda prijali ma a potom vlastne o pár mesiacov neskôr ma teda zvolili za projektovú manažerku, čo je teda niečo ako líder tímu. Takže som mala vlastne na starosti tím 13 stredoškolákov, s ktorými sme teda organizovali podujatie TEDx v Bratislava 2020, kde sme mali približne 400 účastníkov a veľa speakerov aj zo zahraničia a teda mali sme tam veľa stánkov s organizáciami, robili sme veľa so sponzormi a tak ďalej, takže bolo to naozaj veľké podujatie a teda pre niekoho to môže znieť, že som úplne vedela, čo robím, ale teda keď ma zvolili za projektovú manažerku, tak som vlastne ešte nikdy neorganizovala tak veľké podujatie, ani teda som predtým nikdy neorganizovala TEDx konferenciu, takže som bola naozaj stratená a potrebovala som sa veľa pýtať a veľa som sa radila vlastne so skúsenejšími ľuďmi, so staršími ľuďmi, s ľuďmi v mojom okolí, ktorí mi veľmi pomohli k tomu, aby som teda úspešne skoordinovala ten tím. A teda myslím si, že táto skúsenosť ma neskutočne veľa naučila a najmä akože čo sa týka organizácie eventov, tak určite vás to naučí improvizáciu, lebo teda v ten deň podujatia sa môže stať naozaj čokoľvek, od toho, že nepríde rečník, až po to, že vlastne nejaký catering sa tam nemá ako dostať, lebo v starom meste sa nedá parkovať a tak ďalej, takže naozaj je tam veľa víziev, ktoré na vás čakajú, ale ktoré mi priniesli neskutočne veľa a určite ich využijem aj v budúcnosti a v svojom budúcom zamestnaní. Takže bola to naozaj skvelá skúsenosť. A teda odporúčam určite ísť aspoň dobrovoľničiť na nejaký TEDx alebo si to aspoň skúsiť ako účastník. Sú to veľmi zaujímavé eventy, kde sa dá toho veľa naučiť. Takže určite to odporúčam. Pomedzi to som ešte mala aj teda neplatené stáže a dobrovoľničila som vo viacerých neziskovkách. Ako som povedala, už keď som raz začala, už sa akoby nedalo prestať. Začalo ma to veľmi baviť a páčilo sa mi, že môžem niekomu tak nezišne pomáhať, napríklad tým, že som prekladala, alebo som organizovala niečo, alebo som im pomáhala s administratívou. Takže prišlo mi to také veľmi fajn a čo sa mi na tom veľmi páčilo, bolo, že som si neustále budovala čoraz väčšiu komunitu naozaj aktívnych ľudí, ktorí ma motivovali a ktorými som potom neskôr mohla robiť na projektoch alebo ktorí sa mi potom neskôr ozývali s rôznymi príležitosťami. Takže myslím si, že to bolo veľmi dôležité. Takže momentálne teda stážujem v Human Resources agentúre, takže sa to teda venuje tomu odboru psychológie, ktorý teda chcem študovať. A teda v auguste zamierim do Abu Dhabi na New Yorkskú univerzitu, ktorá je teda jedna z najselektívnejších univerzít na svete. A teda dostala som tam plné štipendium aj vďaka tým aktivitám, ktoré som vlastne robila počas strednej školy. A to bolo pre nich, myslím si, že podstatnejšie ako známky alebo nejaké výsledky, že naozaj videli, že sa angažujem a veľmi na tom záležalo aj vlastne na vysokej škole plánujem robiť podobné veci, ako som robila doteraz. A teda teraz už sa môžeme posunúť na tie sľúbené tipy. Takže určite odporúčam si aktívne hľadať príležitosti, naozaj nebáť sa, preukázať iniciatívu, pýtať sa učiteľov, kamarátov, známych. Ak niečo chcete nájsť, tak myslím si, že sa to dá. Naozaj Slovensko je celkom malá krajina a všetci tu niekoho poznajú, čiže to je veľmi fajn. Takže odporúčam určite pridať sa do facebookových skupín pre aktívnych študentov, pozerať portály ako Growny alebo teda Mladý info, pre stredoškolákov a tak ďalej. A teda naozaj aktívne si hľadať príležitosti na osobný rast.
A potom určite by som odporúčala nájsť si nejakého skúsenejšieho mentora alebo niekoho staršieho, ktorého obdivujete, alebo ktorý možno pracuje v tom odbore, ktorý vás zaujíma. Je to určite veľmi prínosné a s niekým sa takto poradiť. A fajn programy na toto sú napríklad Budík od prestredoškolákov, ktorý vás spojí s nejakým starším stredoškolákom, ktorý vám môže poradiť s výberom vysokej a tak ďalej. A potom aj na Growny sa teda dajú hľadať mentory. A potom môj ďalší tip je určite nebáť sa skúšať nové veci. Ako som aj vlastne spomínala s tým TEDxom, nikdy predtým som neorganizovala taký veľký event, ale predsa len som do toho išla, lebo som vedela, že sa pri tom môžem veľa naučiť a naozaj nedáte nič za to, keď sa skúsite niekam prihlásiť. Aj ten neúspech je veľmi cenná skúsenosť a naozaj sa nič hrozné nestane, ak vás odniekiaľ odmietnú. Takže potom vlastne myslím si, že je veľmi prínosné sa veľa vzdelávať a získavať nové zručnosti aj mimo školy. To sa dá robiť už dnes naozaj všelijak, cez rôzne online kurzy od univerzít, workshopy, eventy, učiť sa programovať vo voľnom čase, pracovať s ľuďmi, hľadať si nejaké stáže, ísť teda na Discover alebo do toho prestredoškoláku leadership program alebo na event, ktorý organizujem ako UFED Bratislava, ktorý sa volá Workshop obranie, kde teda tiež môžete nájsť takéto zaujímavé workshopy. A ak sa dá, tak môžete skúsiť namiesto nejakej brigáde na kúpalisku v lete, možno nájsť si nejakú na začiatku možno neplatenú stáž, ktorá vám ale na konci toho veľa dá a veľa vás naučí a vlastne uvidíte, aké to naozaj je v tom pracovnom prostredí a možno si uvedomíte, že to je to, čo chcete robiť alebo že to je to, čo nechcete robiť, ale určite vám to dá veľa zručností, ktoré môžete potom použiť v ďalších zamestnaniach a vylepší to váš životopis aj na vysokej škole, aj do ďalších prác.